Ale čo je ty? Po tých dvoch vandloch šrotu včera by si sa nebol nazdav, že budeš dneska u Karolka na vizite, čo? Dobrý. Dobrý. Čo si prajete? Tak nejakú salámu, takú fajnovú, ale takú, takú dietnejšiu. Máme čínstochovskú. Bohovskú, taká ešte 2 týždne sa po nej grga. Koľko? No tak celú štánu. Mám, pozrite, aká krásna. A to je čo? Akože čo? No to je saláma bez koncov. My vychádzame našim zákazníkom v ústrety, viete, no. Aby sa s tým doma nemuseli akože zapodievať, no, aby sa im ten koniec alebo ten špagátik v grgu nespriečil. 14.20 ako pre vás, mladá pani. Tak. A drobnejšie nemáte? To nevadí, veď donesiete na budúce. Dobre, viete, ako to myslím. Karolko, Karolko. No, veď každý koniec má voľade začiatok. Len treba prísť na to, že kde